Adam. Adam! Dajcie mi tu wodę. To nie, nie je to tak, ako to vyzerá. Bolo to brutálne a vážne. Brutálne. To by som ja v živote neurobil. Vážne, vy ste všetci vydochli, ako keby vám nasypal niekto niečo do pitia. Ty si to nejak zázračne pamätáš, nie? Pil si tiež. Nie, nepil. Dušan vylieval svoje drinky do umývadla. To čo, ty si nám niečo nasypala do drinkov? Ježiši, nebuď paranoidný, Filip. Čo? Ja neverím. No tak toto nie je moje, áno? To mi musel do tej kabelky niekto strčiť. Možno on. Počkaj, Linda, neklam, toto nie je sranda. Prečo by nebola? Ja sa na vás fakt bavím. Pozrite sa na seba. Vy ste v jeden okamih padli ako gate. Dobre, stačí. Ako to bolo? Čo sa stalo? Ale pravdu. No, tak si ma vyzliekal a potom... Linda, to ty si vyzliekala jeho, celé som to videl. Tak som mala živý sen. To je odporné, ty si odporná. Fuj, keby duša nebol prišiel. No tak by som sa na vás bavila o trošku dlhšie. Alebo sa na nás bavíte obaja a ty ho kryješ. Ale čo riešiš? Čo riešiš? Tak dobre, skúšala som to na ňo, ale spal. Ale keby nespal... Tak by sa nič nestalo, tisíckrát som ti povedal, že nemám záujem. Tisíckrát som jej to povedal, no, Rebeka. No tak vidíš, vyskúšala som ho pre teba. Rebeka. Si spokojná, šťastná? Je len tvoj, nech sa páči. Ja neverím.